Váš kalendár je plný, hlava vybitá a výsledky žiadne. Máte pocit, že robíte celý deň a večer už jednoducho nemáte z čoho existovať. Ste unavení aj napriek time managementu? Vysvetlím vám, prečo vám ani najlepší plánovač nepomôže, ak nemáte kognitívnu energiu. A dám vám nástroj, ktorý dnes môžete použiť hneď. Vitajte pri podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná páka na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. Toto je podcast o sebavedomom podnikaní. A teraz nemyslím len seba vedomý, v zmysle viem, čo robím, ale najmä vedomý si seba, svojich hraníc, zdrojov, energie a aj slepých miest. Každý týždeň vám prinesiem jednu myšlienku a jeden konkrétny krok, ktorý vám pomôže získať späť to, čo v podnikaní často strácame. Energiu, čas a pokoj. V tejto prvej epizóde sa spoločne pozrieme na jeden veľký mýtus, ktorý sabotuje vašu výkonnosť, hoci na povrchu pôsobí ako riešenie. Povieme si, prečo nie je time management zázračným liekom na preťaženie a prečo je energia dôležitejšia ako čas, o čom hovoria výskumy, a tiež vám dám konkrétny nástroj, ako získať späť kontrolu nad vlastnou energiou. Dnešná téma je možno trochu provokatívna, ale o to viac potrebná. Pretože ak by ste sa ma spýtali, čo je najväčší zdroj frustrácie mojich klientov, povedala by som vám iba jedno slovo. Únava. Ale nie taká tá fyzická únava po túre, ale hlboká mentálna únava, ktorá sa nedá vyspať. Taká, čo sa vlečie celé týždne, tá, ktorá vám večer nedovolí vypnúť a ráno vstáva skoro s vami. Tá, ktorá pôsobí, že máte pocit, že robíte a váš pocit je z toho taký, že mech. Pozrieme sa dnes pod povrch jedného z najväčších mýtov, ktorému verí takmer každý preťažený podnikateľ. A ten mýtus je: riešením preťaženia je lepší time management. No, nie je. A práve ja vám teraz ukážem, že prečo. Poznáte ten pocit? Kalendár plný, zo stretnutia na stretnutie, medzi tým e-maily, telefonáty, správy na WhatsAppe, notifikácie z desiatok platformiem. Deň za dňom. Týždeň za týždňom a stále sa snažíte zvládať to lepšie, efektívnejšie. Skúšate stále nejaké nové aplikácie na organizovanie dňa, plánovanie, systémy, dokonca si robíte týždeň reflexie. A aj tak večer padáte do postele s pocitom, že ste skutočne nestihli to všetko, čo ste naozaj chceli. Niečo vo vás šepká. Niečo robíš zle. A keď sa pozriete na svoj deň, všetko ste robili správne. Tak ako je možné, že výsledok je stále len frustrácia a únava? A čo teraz urobíte? Hľadáte nový nástroj, novú metódu. Možno si poviete, musím si to len lepšie naplánovať, alebo možno ešte nemám tú správnu aplikáciu. Ale pravda je, že problém nie je vo vašej snahe. Je v tom, že sa snažíte vyriešiť nesprávny problém. Diagnóza, ktorú dnes otváram, znie: chronické preťaženie z falošného presvedčenia, že time management je odpoveďou na vyčerpanosť. Time management je ako GPS navigácia. Ukáže vám, kadiaľ sa dostať z bodu A do bodu B. Ale ak máte auto bez paliva, nepohnete sa. Ja mám elektrické auto a tak by som povedala, že s vybitou baterkou ste neustále v strese. A presne toto sa deje väčšine podnikateľov. Time management rieši kvantitu. Koľko vecí stihnem za deň. Ale energia rieši kvalitu. V akom stave tých 8 hodín prežijem? Akú hodnotu viem priniesť, keď som v tej svojej plnej sile? Predstavte si svoj telefón. Ráno má 100% batérie, ale ak spustíte 20 aplikácií, pustíte si videá, zapnete Bluetooth, jazd naplno, vybije sa aj za 2 hodiny. Nie za 8. Rovnako fungujete aj vy. A nie je to o tom, koľko hodín počas toho dňa máte, ale čo robíte počas tých hodín. A čo vás vybíja? Každé rozhodovanie, každé áno, povedané na úkor seba, každé prerušovanie vám kradne pár percent energie.
A teraz si predstavte, že to robíte 20 krát denne. Preto večer odpadávate a nie preto, že by ste nerobili dosť, ale preto, že vaša energetická bilancia je v mínuse už o 10 ráno. Chcem vám povedať aj jeden osobný príklad. Mala som obdobie, kedy som sa cítila maximálne produktívna. Môj kalendár bol krásne farebne označený, úlohy zoradené, mala som naplánované ešte aj prestávky, ale čím viac som plánovala, tým viac som bola unavená. Začala som si všímať, že niektoré aktivity, ktoré vyzerali nenáročne, ma vybíjali viac ako intenzívne celodenné workshopy. Najviac ma vysávalo rozhodovanie, drobná operatíva, pocity zodpovednosti za každé jedno rozhodnutie. A tak som sa prestala pýtať, mám na to čas? A začala som sa pýtať, mám na toto teraz energiu? A toto zmenilo úplne všetko. Už v 19. storočí sa produktivita merala. Ale vtedy to bolo pomerne jednoduché. Počet vyrobených kusov za hodinu v továrni, hotovo. Exaktné číslo. No, ako je to dnes? Máme tu znalostnú ekonomiku. Dnes sme platení za kvalitu našich rozhodnutí, za schopnosť udržať si nadhľad, za kreatívne nápady, za spôsob, akým riešime konflikty. A to sa nedá robiť, keď ste vybití. Základný princíp dnešnej epizódy je neriať svoj čas, riať svoju energiu. Aby som tento princíp podložila aj výskumom, podľa štúdie z Harvard Business Review až 60% rozhodnutí vedúcich pracovníkov je ovplyvnených ich aktuálnou mentálnou kapacitou a nie kvalitou vstupných dát. Inými slovami, aj keď máte správne informácie, ale ste unavení, tak pravdepodobnosť, že urobíte dobré rozhodnutie, jednoducho klesá. Neurovedci zároveň potvrdzujú, že ľudský mozog má len limitované množstvo tejto tzv. Kognitívnej energie. A po jej vyčerpaní ideme na autopilota. To znamená, že ak si ráno spálime svoju energiu na e-maily a porady, po obede už nezostáva nič na tvorbu, víziu ani reflexiu. Psychologický výskum od Baumansteiera a jeho koncept ego depletion ukazuje, že čím viac musíme počas dňa kontrolovať, rozhodovať alebo potláčať svoje reakcie, tým viac sa znižuje naša vôľa a výkonnosť. Preto nestačí len vedieť, čo máte robiť. Musíte na to mať aj mentálny priestor. Ak si zvyknete rozhodovať sa nie podľa otázky mám na to čas, ale mám na to energiu, začnete robiť iné rozhodnutia. Nie tie, ktoré vyhovujú vašmu okoliu, ale tie, ktoré sú v súlade s vami. Začnete chodiť spať skôr nie preto, lebo je to zdravé, ale preto, lebo ráno vyjdete z postele s jasnejšou hlavou. Prestanete sa hnevať na to, že vám niekto kradne čas, lebo si uvedomíte, že ste to boli vy, kto ho vymenil za niečo, čo vás vyčerpáva. A začnete sa rozhodovať, komu a čomu svoju energiu dávate. Toto je skutočne leadership. Vedomé rozhodovanie o tom, kam tečie vaša pozornosť. Lebo pozornosť rovná sa energia. A teraz vám dám konkrétny nástroj, ktorý môžete vyskúšať ihneď tento týždeň. Volá sa minútový energetický audit. Nastavte si do telefónu 3 pripomienky denne. Napríklad o 10., o 14. a o 17. A keď pripomienka zazvoní, zastavte sa. Položte si tieto 3 otázky. Čo som robil poslednú hodinu? Ako som sa pri tom cítil? Nabilo ma to alebo ma to vybilo? A na škále od 1 do 10, koľko energie aktuálne mám? Svoje odpovede si zapisujte. Bez hodnotenia, len tak. Pozorujte, čo sa opakuje. A po týždni si sadnite a pozrite sa na vzorce, ktoré v tom nájdete. Zistíte, že niektoré veci vás stoja viac energie, ako si myslíte. A niektoré vás paradoxne dobíjajú. A možno zistíte, že brainstorming s kolegom vás nabil viac ako 2 hodiny za Excelom. Alebo že výmena e-mailov vás oberá o viac energie ako samotná porada. Po týždni si k tomu pridajte večer pred spaním ešte 2 otázky navyše. Čo mi dnes najviac zobralo energiu? A čo mi ju naopak dobilo? Spomeniem ešte príklad jedného klienta, ktorý dlho riešil, že najviac ho vyčerpávajú rozhovory s tímom. Nie preto, že by nemal rád ľudí,
ale pretože nevedel jasne vyjadriť svoje očakávania. Počas tohto energetického auditu si uvedomil, že za každým, keď mal rozhovor s nejakým novým kolegom, jeho energia klesla. Keď sme sa na to pozreli bližšie, zistil, že sa snažil byť príliš milý a vždy pomôcť a toho stálo silu. Zaviedli sme jednoduchý rámec rozhovoru. Pripravil si 3 kľúčové body a energia zostala stabilná. Mal plán, mal rámec, mal hranice. Takto sa naučíte rozpoznávať svoju vnútornú energiu. A tá vám postupne pomôže zmeniť štruktúru dňa. Nie silou, ale úplne prirodzene. A čo je hlavná pointa dnešnej epizódy? Time management nie je odpoveďou na chronickú únavu. Namiesto riadenia času je dôležitejšie riadiť svoju energiu. Kvalita vašich rozhodnutí, nápadov a vzťahov závisí od toho, koľko energie máte k dispozícii. Moderné výskumy z neurovedy a psychológie dokazujú, že mentálna kapacita je obmedzená a ovplyvňuje všetko, čo počas dňa robíme. A preto prvým krokom k zmene nie je ďalší plánovací nástroj, ale obyčajné uvedomenie. Všímavosť k vlastnej vnútornej batérii. Toto je začiatok. Keď si začnete svoju energiu všímať, už ju nebudete môcť ignorovať. A to je dobrá správa. Pripravila som pre vás pracovný list, ktorý vás prevedie týmto auditom. Link nájdete v popise epizódy. A ak cítite, že to nestačí, že potrebujete niekoho, kto vás sprevádza hlbšie, rezervujte si so mnou strategický rozhovor zdarma. Link nájdete takisto v popise tejto epizódy. V ďalšej epizóde sa pozrieme na to, ako vás vaša silná stránka, zodpovednosť potichu ničí a čo s tým. Teším sa na vás aj na budúce. Dovtedy zostaňte v spojení sami so sebou a choďte s dôverou pod povrch. Počujeme sa na budúce.